Vitajte opäť pri novom videu, kde sa budeme rozprávať opäť na tému Facebooku, kde si troška priblížime, akým spôsobom sa pomocou Facebooku šíria informácie. V krátkosti času urobíme teda tento úryvok, ktorý vám dám, predkladám pred vás, pred vašu tvár, aby ste mohli vytvoriť ďalšie informácie, na ktoré sa možno nabalia tie súčasné, tie, ktoré mám pre vás teraz pripravené ja. Takže, ale najskôr, kým začneme, tak dajte odber na môj kanál Strom poznania, to tlačí dole pod videom, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. A ešte, keď sa chcete viac približiť ku mne, keď chcete sa so mnou interagovať, rozprávať, prípadne chcete dať nejakú informáciu o na svetlo Božie, ak sa hovorí, tak máte v dispozícii skupinu Príbehy FB, kde môžete vytvárať i vy príspevky, ktoré sa vám budú páčiť. A ktoré sa budú páčiť samozrejme aj čo, ak nebudú nejaké nezmyselné, pretože nezmyselné mažem a automaticky blokujem aj toho účastníka, ktorý píše také komentáre. Takže máme tému sociálne médiá, tak poďme sa aj venovať naplno. Budem čítať z knihy Facebook Effect od Davida Kirkpatricka. Takže ideme na to. Šírenie informácií Facebook. Poďme si prečítať o šírení informácií na Facebooku. Šírenie informácií patrilo kedysi vo veľkej miere do pôsobnosti elektronických médií, rozhlasu a televízie. Ale prípady v Kolumbii a Iráne ukazujú, že vplyvom Facebook efektu začínajú šíriť informácie obyčajní ľudia. Nemusíte vedieť nič zvláštne, nemusíte mať ani zvláštne zručnosti, aj Twitter je služba, ktorá má síce obmedzenejší rozsah funkcií, ale tiež do veľkej miery umožňuje, aby sa informácie šírili internetom vďaka akomukoľvek jednotlivcovi a tiež má významný politický vplyv. Máme prečítané, zaznamenané a môžeme ísť na ďalšie informácie a vidieť sa pri ďalšom videu.